aj ostatných chalanov. Dušan Králik, štartové číslo 16, ako prvý prichádza na vonkajšiu dráhu rovno k západnej tribúne. Dušan Králik vás počuje, priatelia! Ďakujeme. Jožko Vachovič s 12, teda vedľa neho. Koho nám komisári posielajú na vnútornú dráhu, je to Miroslav Vodánsky s opravenou prevodovkou a veľká pochvala pre mechanikov Miroslava Vodánskeho. Trošku. Tak. Tak, pozor priatelia, ešte do štvorice prichádza Peter Polák, Škoda Rapid a týmto pádom sme kompletne, potrvá to dlho. Rudko Eiffel dáva pozor, pokým všetkým jazdcom. Uzatvárame 16. dvojkolie. Jožko Vachovič versus Miro Vodánsky už s funkčnou prevodovkou. Dnes nám ostal sa Peter. Na treťom mieste v týchto chvíľach teda Dušan Králik, máme tam žltú vlajku, áno, už vidíme aj v týchto chvíľach nepojazdnú Rapidku Peťa Poláka ako víťaza divízie slovenského autokrosového pohára. Mako bude mať ale plné ruky práce, pretože na jeho zadnom nárazníku už je nalepený do športov Miro Vodánsky, ktorý sa to aj minulý rok prezentoval vo veľmi dobrom svetle. Tento český autokrosár. Tak ale treba zase povedať, že Mako tých skúseností vo svojich rukách má neúrekol a teraz opäť musí odrážať ten klasický autokrosový ťukec na zadnú nápravu, kedy to má tendenciu vás to tak mierne rozkolísať. Ale Mako ide pred svojimi stále na prvej pozícii, tak si ho podporte, máme pripravenú šachovnicovú vlajku. Bude to tesné, bude to tesné! Ďakujeme za trošku. Tretie miesto Dušan Králik a po šachovnicu si príde